Je mlieko superhrdinom alebo v skutočnosti záporákom? A čo hovorí veda? Mlieko je často oslavované za obsah vápnika a vitamínu D, potrebných pre pevné kosti. Avšak niektoré štúdie spájajú mlieko naopak s vyčerpaním dôležitých minerálov z kostí. Vedecké dáta sú ale rozporuplné a zdôrazňujú potrebu ďalšieho výskumu. Pokiaľ ide o akné, napríklad odtučnené mlieko a servátkový proteín môžu byť jedným z vinníkov, no je dôležité si uvedomiť, že akné môže mať rôzne príčiny. Tiež existujú obavy, že mlieko by mohlo stimulovať produkciu proteínu IGF-1 spájaného s rakovinou prostaty, prsníkov alebo hrubého čreva. Výsledky štúdií sú však opäť nejednoznačné. Niektoré dokonca naznačujú, že napríklad jogurt môže mať naopak ochranný efekt. Čo sa týka diabetes druhého typu, aj tu niektoré štúdie ukazujú na možné riziká. No záver je rovnaký. Potrebujeme viac výskumu. Mlieko tiež obsahuje hormóny a rastové faktory, ktoré by mohli teoreticky ovplyvňovať naše hormonálne hladiny. Ale aj tu čakáme na jasnejšie odpovede. Mnohé z týchto potenciálnych negatív sú tak stále predmetom intenzívneho skúmania. Navyše, reakcia každého z nás na mliečne produkty je individuálna. Takže aj zváženie možných rizik, aj rozhodnutie o tom, či koľko mlieka a v akej podobe je na každom z nás. Chcete sa dozvedieť viac o zdravom stravovaní a rozšírených mýtoch? Sledujte nás na Facebooku a Instagrame.